Odkiaľ pramení toto uctievanie Panny Márie? V Babylonskej ríši bola kráľovna Semiramis. Jej meno je známe zo 7 divov sveta, z ktorých jedným sú Semiramidine vysuté záhrady v Babylóne. Babylón bol centrom okultizmu, spiritizmu a modlárstva. Uctievali tam boha slnka, rôznych božíkov a prírodné živly. Semiramis zaviedla celibát kňazov, rádové kňažky a spoveď na kontrolovanie myslenia ľudí. Po smrti babylonského kráľa Nimroda sa vyhlasila za bohyňu. Potom, keď s niekým otehotnela, na to, aby udržala svoje božstvo, vyhlasila sa za svätú pannu. Čoskoro sa začali objavovať jej obrázky a sošky, na ktorých drží v náručí dieťa, malého boha slnka. Takisto je známa aj ako kráľovna nebies. Tento prototyp bohyne s dieťaťom vidíme počas celého ľudstva vo všetkých náboženstvách, napríklad ako Venuša, Isis, Diana, Mária a mnoho iných. Tu nachádzame tiež súvislosť s prvou zo 4 dogiem o Márii, Máriino božské materstvo, tzv. Bohorodička. Táto dogma Márie ako bohorodičky bola vyhlásená na sneme v Efeze v roku 431. V tomto meste sa nachádza chrám Diany Efeskej, čo je tiež jeden zo 7 divov sveta. Vidíme teda, že toto mesto bolo silne zasiahnuté kultom matky s dieťaťom, a to Diany. Môžeme sa o tomto dočítať aj v Skutkoch apoštolov, kde je opísaná udalosť z obdobia, keď apoštol Pavol kázal v tomto meste Efes vzkrieseného Krista a evanjelium. Čítam od 23. verša. V tomto čase nastalo nemalé pobúrenie pre Pánovú cestu. Istý zlatník menom Demeter, čo vyrábal strieborné Dianine chrámiky, poskytoval remeselníkom nemalý zárobok. Zhromaždil ich, ako aj tých, čo sa zaoberali podobným remeslom, a povedal: Muži, vy viete, že z tohto remesla máme zisk. A vidíte i počujete, že tento Pavol nielen v Efeze, ale skoro v celej Ázii presvedčil a odvrátil veľký zástup, lebo hovorí, že to, čo zhotovujú ruky, nie sú bohovia. A nielen tomuto nášmu remeslu hrozí nebezpečenstvo, že upadne, ale ani chrám veľkej bohyne Diany nebudú mať za nič a začne sa rúcať veleba tej, ktorú si ctí celá Ázia i celý svet. Keď to počuli, zachvátili ich hnev a kričali: Veľká je Efeská Diana! V celom meste zavládol zmätok. Každý vykrikoval niečo iné, lebo v zhromaždení bol zmätok a mnohí ani nevedeli, prečo sa zišli. Tu naviedli zo zástupu akéhosi Alexandra a Židia ho posútili dopredu. Alexander si rukou vyžiadal ticho a chcel vysvetľovať ľudu. Ale keď zbadali, že je Žid, všetci jedným hlasom asi 2 hodiny kričali: Veľká je Efeská Diana! Až mestský tajomník utišil zástup a povedal: Efežania, ktorý človek by nevedel, že mesto Efes je ctiteľom veľkej Diany a jej obrazu, ktorý padol z neba. A toto je minimálne podozrivé, že práve v tomto meste Efes vošla do cirkvi táto dogma, toto ustanovenie, ktoré sa spája s uctievaním bohyne s dieťaťom. Pozdravujem, no veď amen. Dobrý deň, pochválený. Katechetská v Babylone. Z východu. No krása. No tak prišli sme, lebo sme urobili trošku vám nové prišlo veci. do kšeftu, ale ide sa vyjasnilo. Šťastlivo sme sa dostali, pán farár nás pustil, takže pán Boh zaplať veľké, doniesli sme určite veľká. Také veci, tieto naše rozdávame.
Dali ste si tak vzájomne robiť skúšky. Bolo také ťažké obdobie. Ale som rada, že Toto pohánske božstvo matky s dieťaťom nemá nič spoločné so skutočnou Máriou, pokornou mladou židovskou ženou, ktorá milovala Boha. Táto Mária je rodičkou Ježiša, ktorý sa takto mohol stať človekom, aby nás ako Kristus spasil a zachránil. Všemohúci Boh predsa matku nemá. Druhá dogma o Márii je, že je večná Panna. A ja sa pýtam, na čo je toto dobré? Aký toto má význam pre kresťanstvo? Žiadny. To, že Ježiš bol počatý nadprirodzeným spôsobom, to má obrovský význam pre podstatu diela spasenia. Ale jeho pôrod žiadny. Ako sa dočítame v Lukášovom evanjeliu v 2. kapitole od 6. verša. Kým tam boli, nadišiel jej čas pôrodu i porodila svojho prvorodeného syna. Zavinula ho do plienok a uložila ho do jasiel, lebo pre nich nebolo miesta v hostinci. Takže vidíme, že toto bol obyčajný pôrod a každá žena uzná, že pôrodom panenstvo skončilo. A navyše v Marekovom evanjeliu v 6. kapitole od 2. verša sa dočítame. Keď nadišla sobota, začal učiť v synagóge. Počúvalo ho mnoho ľudí a s údivom hovorili: skade to má tento? Aká to múdrosť, ktorej sa mu dostalo, a zázraky, čo sa dejú jeho rukami? Vari to nie je tesár, syn Márie a brat Jakuba a Jozesa, Júdu a Šimona, a nie sú tu s nami aj jeho sestry? A pohoršovali sa na ňom. Takže v tomto úseku písma vidíme, že Mária mala ďalšie deti, že Ježiš mal bratov a sestry, keďže bol prvorodený, ako som čítal aj predtým. Tretia dogma o Márii je, že bola počatá bez hriechu, tzv. Márino nepoškvrnené počatie. Túto dogmu ustanovil pápež Pius IX v roku 1854, to jest pred 157 rokmi. Táto dogma hovorí, že Mária bola bez hriechu. Ja sa však pýtam, keď je možné pohlavným stykom muža a ženy splodiť človeka bez hriechu, potom prečo bol Ježiš splodený nadprirodzeným spôsobom z Ducha Svätého? A ďalšia otázka, keď Mária bola bez hriechu, to znamená, že jej krv bola svätá, prečo už ona nešla na kríž a nevyliala tam svoju krv, aby zaplatila za naše hriechy? A v písme sa dočítame niečo iné. V liste Rimanom je napísané, že nik nie je spravodlivý, nik nie je rozumný, nik nehľadá Boha. Všetci poblúdili, všetci sa stali neužitočnými, nikto nerobí dobre, veru celkom nik. Takže písmo hovorí, že nie je nikoho spravodlivého, že všetci ľudia sú hriešni. A sama Mária vyznáva takúto vec. V Lukášovom evanjeliu v 1. kapitole je napísané: Velebí moja duša Pána a môj duch jasá v Bohu, mojom spasiteľovi. To znamená, že sama Mária vyznáva o Bohu, že je jej spasiteľ, jej záchranca. To znamená, že uznáva, že je hriešna a že potrebuje tohto Boha spasiteľa. Štvrtá dogma je na nebostúpenie Panny Márie. Túto dogmu v roku 1950, to je pred 61 rokmi, zaviedol pápež Pius XII. Táto dogma je už poriadny vymysel. Totižto Biblia Máriu naposledy spomína v deň na nebo vstúpenia Pána Ježiša a ďalej sa už ňou nezaoberá, ale zaoberá sa dôležitými udalosťami, a síce životom a službou apoštolov a šírením evanjelia do posledných končín zeme, aby ľudia mohli prejsť zo zatratenia do večného života. Mária prijala Božie slovo a bola mu poslušná
A preto Ježiš Kristus, Mesiáš Spasiteľ, mohol prísť do ľudstva, aby sme boli spasení a zachránení. Táto židovka sa nikdy nepovyšovala na spoluvykupiteľku, prihovorkyňu alebo kráľovnu nebies. Teraz počujte, čo na danú tému hovorí Ježiš, čo hovorí apoštol Peter a čo hovorí apoštol Pavol. Takže v Matúšovom evanjeliu v 11. kapitole 28. verši sú zapísané slova Ježiša. Poďte ku mne všetci, ktorí sa namáhate a ste obťažení a ja vám dám odpočinutie. Úžasné. Poďte ku mne všetci. V Jánovom evanjeliu v 6. kapitole 37. verš tiež zapisuje Ježišove slova. Všetko, čo mi dáva Otec, príde ku mne a toho, kto prichádza ku mne, neodoženiem. Takže Ježiš neodoženie nikoho, kto prichádza k nemu. Preto tie slova, ktoré som už mnohokrát počul o tom, že Mária je nejaká taká, ktorá vie lepšie pochopiť človeka, že preto prichádzajú k Márii, aby ich potom ona nejak uviedla k Ježišovi, tak tieto slova sa priečia tomu, čo tu hovorí Ježiš, lebo on hovorí, že neodoženie nikoho. V Skutkoch apoštolov v 4. kapitole, v 12. verši je zapísané, ako apoštol Peter vysvetľuje ľudu a farizejom takúto vec, že a v nikom inom niet spásy, lebo niet pod nebom iného mena daného ľuďom, v ktorom by sme mali byť spasení. Takže niet daného iného mena pre ľudí, v ktorom by mohli byť spasení. A to meno je Ježiš, lebo v tomto mene apoštol Peter a Ján uzdravili chromého. A potom nastal taký frmol okolo toho a prišlo množstvo ľudu, Izraelitov a prišli mnohí aj farizeji, saduceji a vyzvedať, že čo sa stalo. Tak im toto vysvetlil, že v mene Ježišovom sa udial tento zázrak. A ďalej apoštol Pavol v prvom liste Timotejovi v 2. kapitole a v 5. verši hovorí takúto vec. Lebo jeden je Boh a jeden prostredník medzi Bohom a ľuďmi, človek Kristus Ježiš. Takže tu nám hovorí o tom, že je jeden prostredník. A zdôrazňujeme, tam napísané jeden prostredník. Keby ich bolo nejak viacej, tak by mohol povedať, že Ježiš Kristus je prostredník medzi Bohom a človekom. Ale on hovorí, že je jeden prostredník, nie viacej. A je to človek Kristus Ježiš. A to z jednoduchého, jediného, veľmi zrejmého dôvodu, že Ježiš Kristus bol zároveň človek a zároveň Boh. Preto je tým jediným našim prostredníkom medzi nami a Bohom. V liste Rímanom v 8. kapitole v 34. verši zase apoštol Pavol hovorí: Kristus Ježiš, ktorý zomrel, ba viac, ktorý bol vzkriesený, je po pravici Boha a prihovára sa za nás. Takže toto písmo hovorí, že Ježiš Kristus je po pravici Boha, že sedí vlastne vedľa Boha a prihovára sa tam za nás. Takže opäť nie je nejaký iný prihovorca alebo bližší prihovorca pri Bohu, ako je Ježiš Kristus. Preto vidím za nezmyselné obchádzať Ježiša a prichádzať k Bohu cez Máriu, namiesto toho, aby sme prichádzali k Ježiša. Nehovoriac už vôbec o tom, že samozrejme cez Máriu sa k Bohu človek nedostane. Ďalej, v liste Židom, Hebrejom, v 7. kapitole je napísané: Preto môže naveky spasiť tých, ktorí skrze Neho prichádzajú k Bohu, lebo žije stále, aby sa za nás prihováral. Takže tu je len zopakované, že Ježiš žije, že len On je ten, ktorý nás môže spasiť, a to tých, ktorí skrze Neho prichádzajú k Bohu. A On sa za nás prihovára. Takže toto hovorí písmo a taká je pravda, že Ježiš Kristus je pre každého jedného z nás cesta, pravda i život.